Ahoj přátelé, tak já vás vítám u nového dílu. Tentokrát se nacházím u našich bratrů na Slovensku. Jsem zhruba 3/4 hodiny od Tater, od Vysokých Tater a jsme v obci Hnízdné. A zde jedna taková hodně velká zajímavost. Vznikla zde první whisky na Slovensku. Jmenuje se to Nestville a my se dneska na to půjdeme podívat, jak se vyrábí, jak vůbec ten areál tady vypadá, ale k tomu samozřejmě přidružená restaurace, čokoláduna, mají tady zvířata, mají tady zoologickou, mají tady všechno. Takže si myslím, že to stojí opravdu za vaši návštěvu a mně se tady moc líbilo. Proto vás teď vemu s sebou. Pojďte se na to podívat. A součástí Nestville je i ukázka, jak se vyrábí whisky. Pojďte se na to podívat. A my už jsme uvnitř a mám tady průvodce Adama. Já vás zdravím, Adame. Těšíme. A ten nás dneska tady provede celou výrobou, jak se vyrábí vlastně ta první slovenská whisky na Slovensku. Tak jo, tak čím začneme, Adame? A tak trošku takým úvodom, privítaním a následne pokračujeme ďalej v prehliadke. Tak jo. Čiže ja vás srdečne vítam tuto u nás v Nestville Parku v takej jedinečnej expozícii liehovarníctva a domove prvej slovenskej whisky. Nachádzame sa v regióne severovýchodného Spiša v obci Hniezdne, o ktorej prvá písomná zmienka pochádza už z roku 1286. Prehliadka sa skladá z troch častí, teda najprv si prejdeme trošku histórie, potom jednej z najmodernejších liehovarov v celej strednej Európe a v závere prehliadky aj degustačná, alias rezbarská miestnosť. Tak poďme. Najprv začíname v tejto zvonici, ktorá je venovaná rodičom našich majiteľov, podľa ktorých sa volajú aj dva najväčšie zvony, teda Jozefína a Ladislav. Na zvone Jozefína je vyritá veta lásku našich makiek zachovaj nám, Pane, a na zvone Ladislav dedičstvo našich otcov zachovaj nám, Pane. No a najmenší zvon, ten sa volá Bartolomej podľa patróna a ochrancu obce Hniezdne a pre také lepšie šťastie si na ňo môžete aj zazvoniť, tak nech sa páči. Avšak reklamácie za šťastie nepríjmame, čiže opatrne. Ak máte záujem, môžem rozzvoniť aj všetky zvony. Ďalej už pokračujeme v tejto kovačskej dielni, pretože kovač bol veľmi dôležitou osobou pri výrobe destilátu alebo whisky. No a to z jednoduchého dôvodu, práve kovač vykoval tieto obruče, ktoré slúžili na splňovanie sudov, do ktorých whisky putuje. O kovačoch je dobre známe, že boli aj takými prvými zubármi. Stačí len vybrať dobre klieške a boľavý zub vytrhnúť. Aby toho nebolo málo a trošku sme si pripomenuli túto ťažkú prácu kováča, môžete si na pamiatku vyraziť aj mincu. Z jednej strany sa bude nachádzať logo nášho Nestville Parku a z druhej strany slovenský erb. Odporúčam udierať raz, silno a rovno do stredu, pretože na druhý pokus sa minca zničí, aj keď tam nie je žiadny nominál, minca je perfektná ako žeton do košíkov do Lidlu, Kauflandu, Teska a podobne. Teda nech sa páči, poďte si vybiť všetky nervy, ktoré máte. Odstupte radši. Výborne. Tak, prosím. Ukaž to. Dobre. Zrejme takto vzniknuté súdy ešte nie sú vhodné na použitie, pretože ich najprv musíme opáliť kvôli ich dezinfekcii a nepriepustnosti súda. Z tohto dôvodu sú všetky naše súdy vypaľované teplotou 180 až 200 stupňov na 15 minút. Ale taktiež kvalita whisky záleží od kvality dreva. Z tohto dôvodu najlepšie drevo na výrobu súdov pre whisky je americký biely dub, ktorý rastie iba v Amerike a vo Francúzsku, a to je dôvod, prečo my si už naše hotové súdy nechávame dovážať z Ameriky, konkrétne z Kentucky. Ďalej sa už nachádzame v sladovni a ako nám názov hovorí, slúži na spracovanie sladu. Najprv príde jačmeň, ktorý sa uloží do naduvníka, kde je na 48 hodín ponorený do vody, aby všetku svoju nečistotu vyplavil na povrch. Následne, ak jeho vlhkosť dosiahne 40%, rozloží sa na humna do výšky 10 až 12 cm a nechá sa tu 6 až 8 dní na novo klíčiť.
Za ten čas ho musíme stále prevraciať, aby nedošlo k jeho zaplesneniu alebo zatuchnutiu. Ako nám jačmeň vyklíči, už to nie je jačmeň, ale zelený slad a ten putuje hore do našej zadymovacej miestnosti, ktorú si ukážeme na vrchnom poschodí. Pod nami sa už nachádza kotolňa, kde pálime čerešňové alebo bukové drevo a dým z dreva sa dostáva cez hvozdy priamo k nášmu sladu. Ten sa vysušuje na úroveň 3% vlhkosti a potom putuje do odklíčovačky, kde sa klíčky odtrhnú a slúžia ako krmivo pre prežúvavce a ten zvyšok sa pomelí na drobnú múčku a z toho vyrábame iba pivko alebo whisky. Ak máte záujem, kľudne môžete ochutnať tento naklíčený sušený slad, ale chlapci pozor, klíčky sú plné testosterónu, ideálne krmivo pre byky v období párenia. No a taktiež originál škótska whisky je zadymovaná rašelinou. Ale rašelina pre nás, pre Európanov, je veľmi štiplavá chuť v ústach, preto máme túto delikatesnejšiu variantu, sladké čerešňové alebo bukové drevo. Tuto už máme sušičku, pretože všetko obilie pred plnením doslov potrebujeme vysušiť na úroveň 3% vlhkosti. Výnimka je akurát kukurica, tá vyžaduje 5% vlhkosti. Ďalej po ľavej strane máme tzv. Pozberovú úpravu. V skratke, ak tam príde obilie, to sa vysype cez mrežu do zeme, odkiaľ sa to tlakom, vzduchom a pásovým prepravníkom vytlačí úplne hore do síl. Čiže sila sa plnia stále iba z vrchu a kontrolujeme v nich teplotu, vlhkosť, farbu, ale aj vôňu obilia. Upozorňujem, vnútri je prísny zákaz fotografovania, ale teda máme to dohodnuté, čiže v poriadku. Taktiež upozorňujem, vnútri sa pripravte na veľmi silné pachy, smrady, vône a arómy. No a taktiež musíme kráčať po schodoch na druhé, pomaly až tretie poschodie. Teda ak je niekto, kto má nejaký zdravotný problém alebo veľký strach, zvyšok a podobne, budete nás musieť počkať vonku. Celý proces výroby sa začína vo vedľajšej miestnosti v šrotovni, kde sa obilie pomelie na milimetrové kúsky, či vzniká šrot. Ten ďalej prechádza tuto vedľa na proces hydrolízy, čo je proces, keď zo škrobu dostaneme jednoduché skvasiteľné cukry, z ktorých vyrábame alkohol. Takéto cukry sa ďalej dostávajú do predkvasných tankov, kde sú predpripravené kvasinky. Nechá sa kvasiť nejakých 8 hodín a 80% zmesí tak putuje do veľkých kvasných tankov a 20% zmesí ostáva na ďalšie množenie kvasiniek. Takto si vyprodukujeme až 15 generácií kvasiniek, a to nám stačí na 6 až 7 dní výroby. No a týchto veľkých kvasných tankov máme až 20. Za jeden deň sme schopní naplniť 4 až 5 a každý a jeden má kapacitu 85 000 litrov, ale výdajnosť už iba 7500. Proces kvasenia v nich prebieha 72 hodín a za ten čas sa nám uvoľňuje oxid uhličitý, čo je dôvod, prečo sa tanky nikdy neplnia doplna, v opačnom prípade by nám to odpalilo dekel. Taktiež vzniká veľmi veľká teplota a keďže teplota vyššia ako 38 stupňov zabíja kvasinky, každý a jeden tank musíme ochladzovať na maximálnu teplotu 35, ideálne 32 stupňov. Vo finále tak máme zmes s hodnotou 0% cukrov a 10% alkoholu, ale 15 hodín pred procesom destilácie sa musí každý jeden tank premiešavať, lebo behom kvasenia na povrchu vzniká hrubá zmes, tzv. Koláč, ktorý musíme rozbiť, aby nevznikli škody ďalej v destilácii. Ja vám teraz otvorím veľký kvasný tank, môžete do neho nahľadnúť, zmes aj ovoňať, ale pozor, miestami je zmes veľmi silná, teda vám to môže prečistiť všetky trúbky v tele. Čiže kľudne, ak si také ruku, cítite to teplo, to je tá najsilnejšia aroma, to ak sa nadýchnete, tak vy cítite úplne všetko. Tak to je opravdu sila. Možno vás teda aj zaujíma, sme síce vo výrobe, ktorá je v prevádzke 24/7, ale nevidno to takmer žiadneho zamestnanca. Celá výroba je totižto plne automatizovaná a preto potrebujeme 4 osoby cez dennú smenu, 1 osobu na nočnej smene, ktoré sedia tuto v riadiacom velíne a celý proces výroby sa riadi iba cez počítač. Ďalej sa už nachádzame pri našej pýche 7-kolonovej destilácii. Sme totižto jediný liehovar v celej strednej Európe, ktorý svoj alkohol destilluje až 7 krát, teda 7-kolonovou destiláciou, vďaka ktorej dosahujeme veľmi kvalitný lieh so silou 96,4% alkoholu. Na zákazku vyrábame aj lieh farmaceutický, 99,9%, a to záleží podľa požiadavek našich klientov. Každým dňom behom výroby máme niekoľko vedľajších produktov. Najprv sú to výpalky, teda predstavte si nejakú riedku a tuhú časť.
Tuá časť sa ďalej spracúvala ako krmivo pre zvieratá a riedka časť ako naše certifikované biohnojivo na pôdu. Ďalším vedľajším produktom je lieh technický. Za 24 hodín totižto vyprodukujeme niečo, okolo 38 000 litrov liehu, z toho 400 až 500 litrov je technický, ktorý sa ďalej spracúva a pod našou značkou predáva ako voda do odstrekovačov do auta, čistiace alebo dezinfekčné prostriedky. Toto je už naša 7-kolónová destilácia, ktorá je výnimočná tým, že je poschodová a teda v každej kolóne je niečo okolo 24 filtračných poschodí a preto, ak si môžete všimnúť, jej celková výška je až 28 metrov. Možno vás aj zaujíma, že na každom zariadení sú takéto pliešky. Sú to tzv. Colné plomby. Tie sú tu z tohto dôvodu, pretože každý a 1 liter vyprodukovaného liehu spada pod spotrebnú daň a preto v areáli máme stály dozor našich kamarátov colníkov. Za prelomenie tohto maličkého pliešku nám hrozí pokuta vo výške desiatok až stoviek tisíc eur za nelegálnu manipuláciu s vyprodukovaným liehom. No a ďalej za vami sa už nachádzajú merné stanice na všetky typy liehu, ktorý vyrábame a tie tu máme preto, ľudia môžete prísť aj tuto bližšie, aby sme vedeli vypočítať, koľko litrov liehu sme vyprodukovali a tiež umožniť našim technológom prísť tuto, odobrať vzorky a testovať kvalitu nášho liehu. Všetok lieh sa potom automaticky skladuje vonku, vo veľkých skladov liehu, kde musí ostať 24 hodín a kde podlieha ďalšiemu testovaniu. V areáli sa momentálne nachádza niečo okolo 25 000 plných sudov, to znamená, dnes v areáli je niečo okolo 5 milióna litrov alkoholu. Teda, nech sa páči, vítajte v našej degustačnej rezbárskej miestnosti. Najprv je to obraz s rozmerom 6x2,5 metra, čo ho radí ako najväčší vyrezávaný obraz v celej strednej Európe. Jeho výroba trvala 4 roky, vyrábalo ho 7 rezbárov, jeden a najhlavnejší z nich je aj bratranec našich majiteľov a dodávaná cena tohto obrazu v súčasnosti prerazila hranicu 1,5 milióna eur. Je poskladaný z viacerých kusov dreva, jeho jadro je 80-ročná lipa a jeho rám 100-ročný smrek. Na ľavej strane úplne hore sú znázornené Levodské vrchy a hora Špalderberg, tuto z okolia a pod nimi bežný pracujúci ľud daného obdobia, teda nejaká sejba, orba, žatva, pásenie dobytka a podobne. Na pravej strane zase úplne hore sú Vysoké Tatry a pod nimi je dedinka Hniezdne, ktoré je aj obraz venovaný. A keďže Hniezdne bolo kedysi najmenším kráľovským mestom Uhorského kráľovstva v roku 1412, mali sme výlohy, čo sa pálenia alkoholu týkalo a preto tu máme taký normálny život goržalníka, ako svoju goržalku vyrába, prelievajú do sudov, ako keby ju exportoval k nám do Nestle Parku. Stred obrazu je už venovaný nášmu logu, ktoré sa skladá z viacerých častí a každá jedna niečo symbolizuje. Na vrchu je koruna, lebo Hniezdne bolo najmenším kráľovským mestom. Pod korunou je 8-lupeňový kvet, tradičný ornament nášho folklóru z regiónu Spiša. Pozadí opäť Vysoké Tatry, symbol Slovenska a pred nimi 2 bociany. Bociany sú tu nielen preto, že samotný názov obce Hniezdne je odvodený od bocianieho hniezda, ale sú symbolom aj plodnosti, lásky a návratu do rodného hniezda, do rodného kraja. A preto ich prirovnávame tak trošku komicky s našimi majiteľmi, bratami Guregovcami, ktorí dlhé roky žili v Amerike, kde aj pracovali, a až potom sa rozhodli vrátiť do svojho rodného hniezda, do obce Hniezdne. 1286, prvá písomná zmienka o obci Hniezdne. No a Nestville, samozrejme, kto už vie po anglicky, nie je nič iné ako názov Hniezdne preložené do angličtiny. Teda Nest v preklade hniezdo, Ville skrátenie od village, obec, dedina, osada. V doslovnom preklade hniezdna obec alebo Hniezdne do angličtiny Nestville. Druhou časťou sú dubové stromy na bokoch obrazu, na ktorých sa nachádza niečo okolo 1400 ručne vyrezávaných dubových listov. Ani jeden z nich nie je rovnaký, teda každý a jeden je originál. No a pomyselne znázorňujú také okno do histórie tým, ako svojimi konármi obopínajú a zároveň aj držia celý obraz. No a tretiou časťou je samotný barový pult, ktorý sa skladá z 8 snímkov, číta sa správa doľava a znázorňuje proces písania receptu na našu whisky. Teda postupne svieca dohára, papier sa plní, až na poslednom snímku nie je žiadna svieca a recept je na svete, ale písaný vo švabachu, v starom germánskom nemeckom jazyku, na počesť toho, že obec Hniezdne bola kedysi nemeckou obcou a dodnes tu máme nemecké nárečie alebo taký dialekt, slang. No a vrátim sa ešte úplne na úvod, čo je to vlastne tá whisky a čím sa líši od ostatných destilátov. Whisky totiž to musí spĺňovať 5 podmienok. 100% obilný destilát, ktorý musí zrieť v súde minimálne 3 roky, musí obsahovať minimálne 40% alkoholu a nikdy do nej nemôžeme pridávať žiadne farbivo ani príchuť. Prečo? Pretože všetko si úplne prírodne vezme zo suda. No a taktiež poznáme 4 kategórie whisky.
Najprv je to whisky blended. Blend znamená, že je stáčaná mixovaná z viacerých sudov. Whisky sa blenduje z tohto dôvodu, lebo nikdy nie je možné vyprodukovať úplne rovnakú whisky z dvoch úplne rovnakých sudov. Každý a jeden sud bude chutiť, voniať a vyzerať ináč ako sud predtým. Potom máme automaticky kategóriu whisky single barrel. Single barrel pochádza iba z jedného suda, preto je to limitka. Z jedného suda môžeme naplniť maximálne 430 kusov fľaš. No a teda nová séria 430 kusov fľaš bude chutiť, voniať a vyzerať ináč ako sud alebo edícia predtým. Ak vás ešte nakoniec prehliadky zaujíma fľaša našej najdrahšej whisky, ktorú v portfóliu máme, museli by sme prejsť do kategórie našej limitovanej edície Master Blender Whisky. Master Blender Whisky je edícia, kedy každoročne vyprodukujeme 1100, maximálne 1500 kusov a nikdy viac ju neprodukujeme ďalej. Momentálne naša najdrahšia fľaša whisky, ktorú si môžete zakúpiť v obchodoch, je táto 15-ročná so sumou 220 €. Master Blender znamená, že je blendovaná zo 4 našich archívnych sudov po výbere odbornej komisie, ktorá má najhoršiu úlohu na svete. Každý jeden rok sa stretnú tuto, degustujú všetkých 86 archívnych sudov a vyberú 4 najlepšie. Super. Teraz môžete vložiť najprv vrch, potom spodok fľaše a vieme plniť 2 fľaše naraz, teda môžeme dať aj druhú fľašu. Môžete kľudne pustiť ruky. No a teraz si dávate korok do fľaše, ale iba manuálne, teda poriadne silno ho tam treba zatlačiť na doraz. Keď do horúceho vosku. Teraz ju môžete vyťahnuť a točíte ňou bokom, aby nadbytočný vosk tiekol späť, alebo chvíľočku otočiť, dvihnúť a vosk sa začne rozlievať po fľaši a keď sa topí sviečka. A niektorí ľudia si robia ešte aj otlačok palca, aby každý vedel, že to je ich originálny kúsok. No a teraz, ako som spomínal, plniete si whisky, ktorá pochádza zo suda SO1241. Stávate sa majiteľmi 291. a 292. fľaše z limitovanej edície 430. Sud bol plnený v marci, teda 3. mesiaci v roku 2018 a keďže ste si uplnili v 3. mesiaci v roku 2025, ste majiteľmi až 7-ročnej whisky. Z tohto dôvodu vypisujete dnešný dátum plnenia whisky zo suda do fľaše a môžete sa aj vlastnoručne podpísať. Nech sa páči. Stred potom boky trošku vyššie, alebo keď zlý uhol, tak super. A druhá etiketa je tak centimetr nad tú prvú. Fľaše sa si vložte trošku, čiže ono potom sa to vypáne sa ukludní. Ja vám to ešte takto teda zabalím. No a tak gratulujem k vašej prvej vlastnoručne plnenej fľaši Nestle Whisky. Prosím.